Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech sú s vami všetkými. Sestry, bratia, keď sme teraz na úvod spievali Poďte, poklonme sa, Vadeste Fideles, tak prichádzame sem dnes pred Pána, aby sme sa tomuto dieťaťu, ktorý sa pre nás narodil, ktorý nám priniesol dobrú zvesť s jeho samotným príchodom. Nech nás on obohatí, preto sa v tejto aj chvíľke ticha pripravme na túto posvetnú liturgiu, toto kláňanie, na túto Božiu oslavu.